Máme tu majstrovstvá Európy v Krynici, rok 1979 a keďže sa mi nedarí nahrať zvuk, tak budem to trošku komentovať. Sú to majstrovstvá Európy juniorov, rok 1979, to som spomínal, dráha je pekne upravená, veľmi pekne upravená teda. No a vidíme tu množstvo kurióznych, alebo teda prekérnych situácií, keď táto dráha je dosť nebezpečná. Nie, že nebezpečná, ale ťažká na prejazdy z vyšších štartov a hlavne pre dvojky. Na týchto majstrovstvách Európy neviem, kto od nás štartoval, ale je možné, že tu štartovali aj Slováci. Dúfam, že sa mi niekto ozve. A tu nám máme záver tohto krátkeho videa. Radosť z víťazstva a koniec. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na ďalšie videá.